Určite, keď nie je aspoň strieborná, tak aj bronzová. Treba si vážiť ako každú jednu medailu, si myslím. Česť Košičanom, že proti nám zahrali tak, jak zahrali. Tiež majú vnútorné problémy. Sláva víťazovi tohto, čo to bolo, o 3. miesto, česť porazený. Ja som spokojný, že sme završili 3 víťazstvami ako túto sezónu. Určite ju nepokladám za neúspešnú. Nezvládli sme sériu proti Topolčanom, ktorí vlastne využili všetko športové aj nešportové na to, aby postúpili a myslím, že zaslúžene postúpili. Tak neviem, prečo sa na hodnotenie našej sezóny pýtaš mňa, už naša sezóna bola zhodnotená v polčase prvého finálového zápasu od predstaviteľa Prešova, že máme len šťastie a takto sa motáme tu ako v tom hádzanárskom svete, ale ja to beriem tak, že určite sme mali šťastie v tom pohári EAF, ale išli sme si tomu šťastičku ako naproti a odohrali sme 12 ťažkých zápasov, ktoré nás môžu veľmi posunúť. Slovenský pohár v podstate určite jeden veľmi dobrý zápas, v druhom zápase lepší Prešovčania. A tú tretiu vec hodnotím tak, že vážim si toto, čo dokázali v Topolčanoch, vážim si ich mužstvo. Trošku ma znervozňujú tie tristy okolo toho, že Topolčanci museli bojovať nielen proti našim hráčom, ale proti vonkajším vplyvom. Je to volovina. Zaslúžene tento rok postúpili do finále. My sa musíme uspokojiť s tým 3. miestom a urobíme všetko preto, aby sme sa na tie miesta, kde si myslím, že Hlovec patrí na budúci rok. Keby som to mal hodnotiť z pohľadu fanúšikov, tak je to, myslím si, že nadmiernu veľká spokojnosť môže vládnuť, pretože také niečo, čo zažili tento rok, si tvrdím povedať, že zažívajú možno fanúšikovia v Prešove, ale nikdy to nezažili a možno ani nezažijú. Uvidíme teda, kam sa dostanú Topolčany v tom poháre, akú atmosféru, či už prvú 2 alebo 3 kolách, neviem, a kam postupia. Myslím si, že určite perfektná sezóna. S tým, že nám nevyšli z tej sedmičky a nebolo to v finále, tak to je vec, myslím si, že šťastia, lebo prehrať jeden jediný zápas v play-offe a nebyť vo finále je, keď to zoberiem na čistý hrací čas, tak je to trošku smutné. Mať rozdiel bodov medzi druhým, tretím, 10 bodový alebo koľko to bol, celé zápasy aj doma aj vonku s tretím vyhrávať tiež ukazuje určitý obraz. No, do tvrdého jadra sa išlo až v tom v podstate play-off a tam sa ukázalo, že kto má na viac možností a tak ďalej a tak ďalej. Ja som zranený, však idem na operáciu v útorok, takže nie som celkom fit, ale trošku som si aj zahral a som rád, že ma tam tréner vypustil, že sme to dotiahli do víťazného konca a konečne máme pokoj. Maroš, ako by si zhodnotil túto sezónu, čo sa týka extraligy, nepodarilo sa naplniť to, čo ste chceli, teda finále, ale finále slovenského pohára, veľmi dobrý zápas doma a potom predovšetkým ten historický moment, skupinová fáza pohára EHF. No, tak si povedal všetko v podstate, hej, že okrem toho 3. miesta, ako sme nechceli, sme splnili všetko, niečo až navyše, čo sa týkalo tej skupinovej fázy, takže myslím si, že môžeme byť spokojní.